Radujem sa, že trpím pre vás, aby som naplnil Boží plán skrze Krista. Pavol vníma svoje utrpenie nie ako osobnú tragédiu, ale ako súčasť Božieho veľkého plánu. Jeho obmedzenia vo väzení sa stávajú prostriedkom, ktorým sa šíri evanjelium a posilňuje cirkev. Božie správcovstvo ukazuje, že nič nie je náhodné. Každý čin, každé utrpenie a služba majú miesto v Božom usporiadaní vecí. Pavol nás učí, že naše životy a rozhodnutia, aj tie, ktoré sa zdajú malé, môžu byť súčasťou večného plánu spasenia. Myšlienka na zamyslenie. Každé utrpenie alebo služba môže byť zmysluplná, keď sa odovzdáme do Božieho plánu. Otázka pre teba: ako môžu tvoje každodenné rozhodnutia, veľké aj malé, zapadať do Božieho plánu? Ako môže niečo, čo sa teraz zdá nepodstatné, neskôr ukázať svoj význam?